Lucia, sanitku, rýchlo! Alebo vodu! Ide. Poď vyhnúť alebo niečo. Lucia. Lucia! Daj ju do tejto polohy. Do akej? Do ktorej? Evald. Evald. Keby si bol žena, tak ťa normálne poboskám. Romanticky plávame. Hop! A hop! Hop! No poďme, lemri! Hop, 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 hop! Vlasy lesklé. Ako námraza. Dobre, áno. Hej, ruky hebké ako lípy, list. Výborné. Počúva, ja som čakala, dokedy ja zbejš, že sa poď. Vidíš, ste ma úplne zneužili! Využili ste ma! Teraz, keď som vám pomohla! Darinka! Počkaj. Neviem, čo tam ide ďalej! Tadá! Wow. Lopka, máme tam vidieť celý tábor. Poďme ešte jednou. Výbuch! Výbuch! Bum! Bude kondom. No dobre, ale počúvaj, pri hepatitíde nie. Máme. Kondom. Kondom. No jasné, poď, zober caky paky, ideme. Okej, okay, super. No. Dobre. Čakám. Idem. Ideme, poď. Kam ideš? Kam ideš? Čauko, čo zasa urobil? Nič. Tak to by ste tu neboli všetci. Ako s***. What the fuck? Ale ja nie som jej otec. Zelená. Žaba. Tak prosím? Ste typická učiteľská krava. Vždy som neznášal učiteľov, okrem angličtinárky. Škola... Prepač. Je výborné, ty vole. Ty si stávaš. Ja viem, prepač. Poďme to na to. Dobre. Robil som to kvôli Darine. Nechala ma, takže... Končím. Ale vzdelanie... Ale vzdelanie nenad... Ja to nepoviem. Na to inak existuje. Dieta. Áno? Vyzerá dobre ten môj fotel. Ale nie, nevyzerá. Prepač. Čo keby sme si dali malý welcome drink, alebo už to stopalo? Dobre. To si veľmi pekne povedal, Pali. Pali, dámy? Prosím ťa, poď... Čo? Pán Kukla má úplnú pravdu. Áno. A to je ďalšia vec, čo by sa mala riešiť. Povedali sme pán Kukla? Pán Kukla. Ja, sorry. Nebolo som prvý. Ja som počal len... Furt to niekde nalepí a potom nevieme nájsť to ISBN. Nevadí. Nevadí, poďme ešte jednou. A po tebe som to chcela tiež. Ali. Vieš, že to nie je o mne, už som ti... No počkaj, dobre, dobre. Ja som ťa zasekla. Trošku, hej, nevadí. Nezmenila som názor. A však toto je to, čo po... Pardon, poď. Dobre. Takže ide vlastne o teba. O tvoje ego. Nie. Už som. Aha. Dievčatá, nezabúdajte na to, čo to znamená, keď s vami chce chodiť starší chlapec. No predsa mu ide iba olej. Áno, ja som počul, že Lohinskému... Pardon. Teda, no. Zásobu? Máte,
Ne, rozdelíme sa, však ešte to je. Presne tak. No, majte sa. Dovi. Ale, skoro ako Dostojevský, že? Ale nie je také sexy. Prepáčte. Nemal si byť náhodou na dovolenke? Mal. Ale jedna ženská ma priplútala pustami o postel. Ale jedna ženská ma priplútala putami o postel a kvôli nej som zmeškal lietadlo. Mm-hmm. A Lucia neodletela kvôli mne. Aha. Ježišmaria. Akým potom? Pardon. Bože, toto sú moje skvý jazyk. Bože, ten váš jazyk. Buď ticho. Nechaj ma dohovoriť. Lebo čo skoro, budem ticho. Ty si ma... Zomriem, rozumieš, kvôli tebe všetko. Ešte raz, musíš nechaj. Áno, prepáč, do ryti, áno. Ty ma ešte neprerušuj. Ja tam hovorím, nechaj ma dohovoriť. Bude vás učiť anglickú konverzáciu. Máte sa na... Fuj. Sorry. No tak nefňukaj ako baba, postav sa do ringu a vymlá to zo seba. Napríklad dnes v Dubnici, no? No prdele, prepáč, mi to tam skočilo, nie je Dubnici. Nemôžem. Čo? Ja sa nemôžem pozerať, ako mi niekto mláti v ringu, decko. Nemusí. Možno on bude blátiť, pardon, prepáčte.